Akurát nevyšla voda a začal ubelovať. Darmo ja som... Čím sa zrozil na čo? Bola krásna nízka 14. Jaj. Má video. Pomočila samicu a nemala zakútený košík. Teraz mám nešťastie, rozviazal na vyšľu. Potles si zaslúžia, určite nevieme, čo sa presne stalo, ale hádnice sú suché a som ich nechali svojim chalanom. Nebudú až také moc ťažké. A Stanko spíš sa už zobudil, GoPro si